Poď, poď, poď. Ne? Som sa zlákol, lebo tu sú dva hrby, vieš? Ako dá sa? Počkaj. Ešte. Dobre, pohoda. Dobre, poď. A ujeb tomu. Dobre. A teraz bude technický terén. Tak choď pomedzi tie stromy v strede. Nemusíme sa jebať hore. Počkaj, ja ti pomôžem. Ale tu prejdeme, však choď normálne cez tie hrby. No vidíš to. To je predpríprava na Vietnam. Kámo, mne to tak šmíka, že sa neviem pohnúť z miesta poriadne. Tam už je to horšie? Nemal som kde stúpiť chvíľu. Dobre, počkaj. Stoj. No, snažím sa. Ja si budem potrebovať pomoc. Je to mne sa sama otočila, vieš? Hej. Hýbaj do piče, ja ju držím stále.
Asi by som naštartoval a by si mi ju z vrchu chytil cez padáky. Najprv mi daj svoj telefón, nech si robím fotku. Dobre ste si opretý ostro. Nula 2-1, 0-2-1. Ani poďak neviem. Ne. Neviem, pochod si. Dobre, asi to nehaj. No. Dobre. Dobre, čo po mne chceš? Mali by sme jej vyťahnuť celú, aby som vedel narovnať. Prvé. No. Asi nie, že? Počkaj. Asi nie. Asi nie. No je nie, hore asi. Chceš ju hrabať hore? Naštartujem ju. To ti bude hrabať oné, Miro, jak svinia. Teraz vidím na tej gume, že na tejto trávy nevylezeš. Máš šancu. Musíme ju vytiahnuť a pekne po mojich stopách pôjde. No kámo, neviem. Ale áno, tam už není nič. Vidíte, som prešiel, sú tam len také húky. Ty musíš zastaviť tak, aby si bol na vrchu toho húku. Prejdeš. To neprejdem. Ale prejdeš, ak som takto spokojil. Ti vrám, ja som išiel táto a mňa to vykrútilo. Verím, že si šmykol dole, dole. Šmýpa sa telefón. Trošku cúvni ešte, nech sa ti dá predok nižšie trošku. Ja vidíš, kde som na nižšie, ale som ju naklonil sem. Mal by si dole, no. A už sadni na ňu. Skús tak, aby si vždy vyhúpol, tak, aby si nemusel stúpať do prázdna. Tam keď ideš, to je v pohode. Poď, nechni. Neboj sa, ja dotiahnem. A tu je poriadna jama. Oho! Raz, chudáci. Ešte raz. Tam nejaké smeti, ale prejdeš. Postav sa. Mám nahraté. No, to nie. Camel Trophy. A my sme v podstate len sa prejebali cez kopec, pritom sme tu mohli byť za 20 sekúnd. Čierne skládky.
No tam je, vidíš to? Vľavo. Ale ti kopce. Čo to je do piči? Ale vyzerá to by voľaká ona. Tam je múr, tak hangár. Ale plot tam je, tuším, aj vidím. Ideme takto ešte popri. Tam sú nejaké kopce, pomáš. Auta sem chodia, voda sem bordel, to vidno. Toto nie je. Naľavo vyjazdené, to vidím. No veď práve to sa mi nechce. Som mokrý do piči celý. Zabudám na to. Ja to musím cez menu, vieš, triebať. No, ja nie. Prosím? No. Ty kokos! Som potiahol a aj predné koleso mi tak nejak išlo divne. Po piči. Ešte sem prídeme určite.